Dobrý. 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 Zrobíš ho ty, či ja? Do roboty. Dobre, ja ho zrobím. Nech sa páči. Ďakujem. Som sa normálne zľakol. Hej, viete čo, ja dosť tak potichu chodím, to mi všetci hovoria. Aha. No, tak s čím pomôžem? A viete čo, asi klímu by som potreboval, predpokladám, lebo dosť pekoty, už teplo, takže doma to už asi nevydržíme. Nevydržíte? No akože ja s manželkou, hej. A čo, máte krízu nejakú? Nie, veď pekoty, akože teplo. Aha, jasné. Ja som myslel, že... jasné, chápem. Tak čo bude? Tepelko, klíma, fotovoltika, rekuperácia? No, klímu som hovoril, hej. Aha, klímu, jasné. No tak rovno vám ukážem, poďte. Tak, nech sa páči, ako by ste chceli? Tak neviem, asi mi skúste vypovedať, že čo by som potreboval. Jak ja? A však ja neviem, jak to u vás doma vyzerá. Vidíte, že máme rôzne farby, rôzne odtiene, hej? Siva, čierna, strieborná a zase čierna. Hej? Ja som ako skôr myslel, že či technicky mi viete povedať, že akú kubatúru a tak. Jakú kubatúru? No akože výkon, že kilowaty a tak. Jaj, kilowaty, toto, páni, aby som toto absolútne neriešil, hej. Tu ide o ten dizajn, hej, jak to vyzerá. Máme rôzne farby, rôzne odtiene, hej. Tie klimy idú, vy si to tu kúpite, my vám to namontujeme a nemáte pekoty, hej. Nech sa páči, poďte za mnou, vybavíme to pri stole. Že cenník mi ukážete, hej? Nie, len mi kolena ma bolia. Čiže koľko by taká klíma asi vyšla? Koľko by vyšla taká klíma? Koľko by vyšiel taký dom? Koľko by vyšlo také auto? To sú také relatívne otázky. Hej, tak ale vy ste predajca, ne? To som. To by som mal vedieť. Sa pozriem, prepáčte. Pardon. Môžem ho zrobiť? Jasno. Ecotechnologies, nech sa páči. Áno. Máme. Áno, čierna, sivá, strieborná a klasická biela. Áno, dá sa. No kľudne dojdete. Jasné, samozrejme. Ešte niečo? Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, že využívate služby Ecotechnologies, lebo s nami vám nebude teplo ani zima. Také, nerýmuje sa to veľmi, ale nevadí. No, ako ste sa o nás dozvedeli? Viete čo, tak z internetu hlavne, ale kamarát tiež spomínal. Kamarát, dobre. Čo ste chorí? Nie, len som si odkašľal. Treba. Tak to pozerám, že tu máte také, trošku jak v banke to tu vyzerá, hej, také stôl, že keby ste také úvery poskytovali. A čo, poskytujete úvery? Neviem, nie. A však to je problém, že na splátky alebo tak? Že... Neviem, či sa dá na splátky. Dá sa na splátky? Jasne, že sa dá. Aha, tak dá sa aj na splátky. Ja som myslel, že sa nedá. Pane Bože, ja som toľkým ľuďom dal na splátky. Ja som myslel, že to je nelegálne. Ako to kolega vás zrobí, hej.